Ani po 70. rokoch od ukončenia druhej svetovej vojny nezabúdame na tých, ktorí sa na tomto nezmyselnom konflikte priamo podielali a tak vystavovali svoje životy nebezpečenstvu. Trenčiansky samosprávny kraj si vedno s protifašistickými bojovníkmi a ministerstvom obrany Slovenskej republiky týchto hrdinov patrične uctili. V apríli slavnostne privítali na pôde Trenčianskeho samosprávneho kraja vojnových veteránov z okresov Trenčín a Bánovce nad Bebravou, ktorí bojovali v druhej svetovej vojne. Pri príležitosti 70. výročia od jej ukončenia si z rúk brigádneho generála Juraja Krištofoviča a Richarda Zimányho z Ministerstva obrany Slovenskej republiky prevzali pamätné medaile. Úctu a vďaku im však vyjadril aj predseda TSK Jaroslav Baška a Jan Holička, predseda oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Trenčín. My vojaci si vážime to, čo pre nás urobili naši otcovia a mami z hľadiska druhej svetovej vojny, z hľadiska odboja proti fašizmu, z hľadiska Slovenského národného povstania, aby sme si vlastne z pokolenia na pokolenie aj na vojakov prenášali históriu a tradície slovenského národa. Práve po tých 70. rokoch ukončenia druhej svetovej vojny je potrebné si spomenúť na tých ľudí, ktorí obetovali to najväčšie, ich vlastné životy, ich zdravie, pre ďalšie generácie, aby tie mohli žiť v mieri, v demokracii. Predseda TSK odozdal viac ako 30 pozvaných hostí ďakovné listy za ich veľké činy počas najväčšieho ozbrojeného konfliktu v ľudských dejinách. Aj dnes sme prijali na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja ľudí, priamych účastníkov, respektíve ich rodinných príslušníkov, aby sme ocenili to, čo urobili pred 70 rokmi. Vážim si toho, že teda naozaj som sa dožil 70 rokov, čo skončila druhá svetová vojna. Bola to najhoršia vojna v histórii ľudstva, ale nám zanechala aj hodne odkazov a výkričníkov. Nechcem povedať, že mám nejaké špeciálne zásluhy. Tak ako iní, ktorí bojovali, si to cením a som vďačný za to. Je to pozornosť pre nás, že si na nás spomenuli a teda ďaká srdečná za to ministrovi obrany. Aj teda celému vedeniu mám z toho radosť, tak ako aj ostatní. Podľa slov župana Trenčianskeho samosprávneho kraja je nesmierne dôležité pripomínať udalosti druhej svetovej vojny generáciám, ktoré ju nezažili. Čo znamená žiť vo vojne, čo to znamená pre ten národ, pre tie jednotlivé osudy ľudí. A takýmto spôsobom sme chceli poďakovať a vyjadriť našu úctu, vďaku za to všetko, čo títo ľudia pred tými 70 rokmi urobili. Ostáva nám už len dúfať, že sa ľudstvo z hrôzy vojny poučilo a počuť budeme o nej už len z rozprávania. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.